Tak ako vidíte, víc 40 nám sa nevyplo. Takže lipo. OK, na prvú teraz dáme feeble. Krása. Bar do feeble. OK. Vyskúšame kickless z toho malého. Kickless malého. Takže kickless malého teraz. Na prvú. Na prvú. Teraz ideme do väčšieho. Bar drop. Mám veľa speedu. Lipo. Yes. A whip out. Whip drop a bar out. Bar. Yes. Nice. Dáme feeble. Wow. OK. Backflip. Nice. OK, čilka. Ideme zase do menšieho. Dáme si bar drop. Vyskúšame nejaké terky. Napríklad, že whip do feeble, bar do feeble a tak. Bar feeble. No. Whip. Feeble. Finger by som mohol vyskúšať z flyoutu. Takže finger? Brí na placku. OK, ešte jeden to dám. Ne. Yes. Yes. A do trávy. Kickless z tamtoho flyoutu. First try, bar drop. Backflip. Yes. Lipo. Ten finger again. Skúšal som tu buttercup z toho menšieho. Dal som to na jednu skoro. Ale idem finger. Takže finger z flyoutu. Ne. Zmizla mi noha. Takže sa to nepočíta. A finger? Jau. OK, to dám. To je nebezpečné. Tak ako vidíte, víc 40 nám sa nevyplo. OK. Dáme si ešte nejakú rýchlu cerku vo veľkom bowli, takže a stajme sa ešte jeden. Yes. Takže finger. Yes. Teraz kickless. Hej, idem. Kickless. Wow. Teraz kickless. Už ideme. Hej, idem. Kickless. Hotové.